OK, čaute ľudia, vítajte v druhej sérii nášho Minecraft Hardcoreu. A jo, sme presne tam, kde sme skončili v prvej, takže si ju chodte hneď pozrieť, ak ste ju ešte nevideli. A jo, nemáme pomaly nič a už sa pomaly stmieva, čo je fakt super, ale nechcem prespať, teda preležať ďalšiu noc v nejakej ďure, tak to trochu okorením. Takže pôjdem, OK, už vychádza mesiac, takže by som si asi išiel spraviť, že... Čo by som išiel robiť? Možno by som išiel urobiť nejakú ďúru, teda viete, akože nejakú jaskyňu, nie jaskyňu, jak sa to volá. To je jedno, baňu, ale na to to znie dobre, urobím si na to ešte trochu tarčiek. A jo, podľa mňa asi môžeme rovno ísť na to. Tak ja to asi spravím toto iba nejako provizorne. Takto. To nejako bude stačiť, viete, iba ako na nejaký úkryt, aby som sa nenudil a aby ste vy nemuseli čakať. Teda, mal som tak skipnúť minule. OK, ale dám sem torčku a dám si sem hlínu. Hlínu. Tak, OK. Tam som nechal torčku a kde mám tú hlínu? Je ešte tu, OK. Tak, toto zastávam, nech mi sem nič nelozí, nejaký mobovia, tak no, toto spravím asi lepšie. OK, tak, a ja teraz budem iba kopať a kopať, takže sa vidíme neskôr. OK ľudia, takže zničili sa nám všetky krompáče, takže si musíme ísť urobiť ešte takto nový. A tak, toto bude paráda. Bomba. Tak máme ďalší krompáč a môžeme si rovno urobiť ešte jeden, lebo nám to vidia, to budeme potrebovať. OK. A jo, ideme naspäť. Počkaj, zle. Počkaj. Prečo? Môj bože, creeper. Nie. Musíme ho zabiť, poď. Nevybuchuj, počkaj, znám ho, nie, on vybuchuje, ja, ty kokos, poď srdiečka, schovaj sa, dobre, prežili sme, ešte sa najeme, to bolo časné, môj bože, musíme sa už najesť, môj bože, prežili sme, takže idem kopať. Takže počas kopania som našiel takto, môj bože, má to železo, ale to som nechcel urobiť, OK. Musíme sa to nejako pripraviť, počkej, som tu pozriem, či tu niečo není, ale priznám sa aj najem, keby nejaký skeleton tam strieľal, alebo také dačo. Vyzerá to byť čisté. OK, aj tam. Ešte to tu trochu prečistím. OK, tam je skeleton, vidíte, tam je skeleton, takže... Pokúsim sa tu urobiť nejakú hrádzu, aby na mňa nedostrelil, teda aby ma nevedel streliť. To je celkom múdre, ešte takto. Tak mám to urobiť takto, ale viacej to už nechcem robiť, lebo to by mohlo zabrať, no chápete, to už nebude praktické, tak ja by som to asi takto nechal, ale trochu si to tu asi ešte pripravím a ešte takto tu spravím nejakú, viete, aby som už vôbec nevedel prejsť, takto. To bolo trochu zbytočné, nevadí a tento, už nemáme blochy, tak som takto hlínu, nechcem tam ešte skákať, urobím tu, OK, toto asi už iba kazím, ale to je jedno, ešte to v pohode, ale toto by som mal ešte zatančiť tak, a jo, myslím, že sa môžem ísť, OK, 1, 2, dobre, bolo 4, ale nie sú to iba 3, OK, idem hore, OK. Myslím, že sme naozaj prežili. Sme profesionál. OK, to už takto zastávam a jo, môžeme ísť asi kopať ďalej. Tu je ešte ďura. Tak, teda môžeme ísť kopať ďalej. A asi všetko, čo tu budeme robiť. OK, tu je ďalšia ďura. Môj bože, tu je mega veľa tých ďur. Tak, asi ešte trochu pokopiem a dám sem torčku. Tak... Alebo ešte trochu. OK, myslím, že tu už by som to trošku mohol dať a vieš čo, ja
Ja ešte vykopem trochu, nech máme trochu materiálu, viete, na podlahu, lebo chcem urobiť podlahu doma, teda v našom dome a našli sme meď. Neviem, či to mám brať, ale ja to asi zoberiem. Ja by som to asi zobral. Tak, to je asi dobré, ale hentam sa, jo, mám pravdu. Už viacej toho kopru nebudem kopať, že toto iba zastávam nejako takto. Jo. A môžeme ísť hore, ale cestou hore si ešte vykopem toto uhlie, čo tu mám, lebo to je tu celkom dosť a môže sa celkom hodiť, keď budeme toto všetko vypekať. Teda tu meď. No, tak toto rýchlo vykopem. Mám asi polovicu, ale tu je toho uhlia fakt veľa. To sa nezdá, ale podľa mňa takých 15 uhlia tu môže byť podľa mňa, 15 blokov. Možno aj viac, možno aj 20. Ale to je jedno. Dobre. Už to máme skoro vykopané, už si iba tieto 4 a môžeme ísť hore. Ešte to zastávam. Nech sa nemáme takúto ďúru. Jo. Môžeme ísť s týmto granitom. No, toho sme veľa nemali. Čiže ja ešte vykopem toho drevo. Nech ma to nemýli, lebo ja zdám také značky, že kde je nejaké varovanie, alebo také dačo sa dám taký neprirodzený minerál do jamy, napríklad drevo som dal sem a sklo ste ma asi zbadali dole, teraz to bolo trochu vidno, ale nebudeme sa tým zdržiavať, môžete si to pretočiť, je to asi na nejakej, neviem koľko to je, asi 6. minúte videa. A jo, môžeme ísť pekne hore a podľa mňa už by mal asi byť deň, tak ja to iba takto nakúknem a jo, už svieti slnko, takže už je deň. Čiže vykopem. Jo, a sme tu. Paráda. Tak ideme do domu a som sa prebagoval. A vlastne nič nemáme, tak musíme asi si pôjdeme urobiť postele, viete, takže ideme na malú polovačku. To bude asi celkom dobré, keď si urobíme takú malú polovačku, lebo nemáme ani veľmi veľa jedla, takže to bude dobré. Tento kopec rýchlo vyšplám a tu máme kravy. To sa na kožu celkom hodí, tak to idem rýchlo asi vykopať. Lebo budeme mať kožu a aj dobré jedlo, takže to sa celkom dosť vyplatí podľa mňa. Tak a jo. Podľa mňa môžeme ísť teda nájsť nejaké ovce, lebo si chcem urobiť tie postele, no to potrebujeme veľnú. To je krava, pozrite, chudátko. Okidoki, takže tam máme ďalšie kravy, ale tu nejako veľa zvierat, nie? Jo, je to dosť zvierat, ale poďme si tady o to. Takže idem hlavne pre ovce teraz, hej. To je asi teraz hlavný cieľ, nájsť čo najviac ovcí. Aby sme si mohli urobiť tú posteľ. Na ďalšie zvieratá budem asi hľadať potom, ale tu je strašne veľa všetkého, ale vôbec žiadne ovce. Však tu nie je vôbec žiadna ovca. Ja už jedno vidím. Tu je ďalšia ovca. No dobre, tak ale to je veľa oviec. No tak to sa mi celkom páči, takže tu máme jednu. Potrebujeme 6, že? Hej. Tu máme čiernu ovcu, ale to nevadí, lebo aj tak ich budeme musieť zafarbiť na červeno. Neviem prečo. Proste sa mi páčia červené postele. Takže tu idem asi ešte to bolo celkom rýchle. Ešte pre túto máme 3. Máme 3 vlny. To znamená, že ešte 3. Čiže, toto ale veľa. OK. Prosím, ovca, musíš nám dať 2. A nie, nevychádza nám to na jednu. Tak vychádza. OK. Zničilo sa nám aj sekera. Rovno. Skvelé. OK, ale ešte potrebujeme tie červené kvetinky, aby sme si vedeli urobiť, viete čo, to farbivo. Ale ja vidím našu bejsku, ale to si budem musieť dávať bacha, aby som sa nezabil. Tak, celkom dobré nám to vyšlo a idem pre tie červené kvetinky, a tam som ich videl napravo, tak tam asi pôjdem, ale to sú ešte 2 či 3, tak idem rovno pre ne. Ale iba neviem, ako to funguje, tak táto bude naša testovacia, kde ju máme, to je. Tak a OK, každá urobí jeden, takže budeme musieť ešte 5 týchto kvetiniek, ale
Nech viem, koľko ich mám, si ich dám sem. Jaké to je? 1, 2, ešte 3, myslím. A tu už žiadne nevidím, tak idem asi sem hore na kopec. Joj, nie! Ja neviem, že som prežil. Ja neverím. Tam keby bola ďura, tak ja som hotový. Ešte som prežil a tu máme dosť týchto vecičiek, takže tak 4 a 5 a hotovo. Tak teraz to rovno takto urobím a máme ich 6, takže môžeme urobiť takto. A takto, máme 6 vlny červené a teraz môžeme ísť hľadať našu bejsku, ale tým možno, že tam je ten biom, tak bude tam, už vidím. Tak idem pekne za ňou, teda do našej bejsky, tam odložiť tieto veci a potom neviem, čo pôjdem. Niečo, tu je teda, ty kokos, to je jaskyňa. Tam niekedy môžeme ísť, tam môže byť aj diamanty, lebo vyzerá byť hlboká. A mať diamanty v 3. sérii není zlé, podľa mňa. Takže jo. Ideme do bejsky. Odložíme veci, jo. A urobíme i tie postele, nech už sa môžeme konečne vyspať. OK, bože, ja nemám drevo, ja musím ísť teraz pre drevo, ja to môžem kadiť proste, OK, tak potrebujem pre dreva. Tak ich ideme rovno nakácať a toto sme zvládli teraz, takže to je super. A tu máme tento strom, tak idem tento rovno nakácať, ale je hrozné, že to musím kácať mojimi paprčkami, bože môj. Dobre. Máme, to som nechcel, ale to je jedno. Máme skásený skoro celý strom, teda, toto ešte jedno, tak nie, no tak to bol celkom malý strom, iba 4 dreva mal, tak. Ideme si spraviť ale paličky, aby sme si mohli spraviť sekaru. A máme 15 dreva, takže to nám úplne v pohode stačí. Takže ideme spraviť postele a vyspíme sa konečne po 3 dňoch, nie, poviete. Počkaj, nie, paličky, nie, to by bola jaká hrozná postel. To by vôbec nebolo také ja odmietam robiť. Tak máme prvú, OK, to musím brať zvlášť, tak. Máme 2 postele, tu máme jednu a tu máme druhú postel, jej! To je dobré, ale teraz čo pôjdeme robiť? Asi podlahu, alebo... Počkať, dostal som veľmi dobrý nápad, čo je celkom dobré. A ideme si to urobiť ten maják, viete, aby sme vedeli, kde je naša bejska. Takže... ideme to rovno spraviť a... Uvidíme... Ale ja sa bojím, že sa zabijem. Tam je železo. Ja sa bojím, že keď zoskočím, tak sa zabijem. Čiže ja to vôbec neviem vyrátať. Ja ako takto vysoké parkoury veľmi často nerobím, tak ale podľa mňa ešte trošku vyššie by sme mohli ísť a už som dám asi tie torčky, viete, aby to bolo vidieť aj z nejakej doliny, horiny, takého dačoho. Teda musíme byť ale veľmi opatrní. Tak a bojím sa skočiť na budovu, tak som zostal teraz, ale počkaj, toto je dobrý nápad, čo ma napadlo, ja môžem že skočiť takto a OK, vyšlo. Čakaj, ja sa bojím, OK, a počkaj, to som mohol urobiť takto, OK. Tak, druhé sme si ubrali HPčka, ale prežili sme, to je celkom dobré. Takže počkaj. Áno, tu som videl to železo, takže tu ho idem ešte zobrať, 3 železa, ako... Mohli by byť 4, prosím, nie, iba 3, ale to je tiež dobre, lepšie ako žiadne, takže nesťažujem sa, teda trochu, ale OK. Tak pôjdeme asi ale ešte vypiecť veci, lebo tu máme pár nevypečených vecí, ale predtým si dáme ešte jablko. A takže sem dáme toto uhlie, toho 12 uhlia a môžeme sem rovno dať asi toto mäso. Sem dáme... Čo sem dáme? Môžeme sem dať veľa vecí. Máme mäso, železo a koper. Teda meď. Tak ale ja tam dám asi to železo tam dám. Ale idem asi spraviť... To bude celkom múdre, keď spravím tretí crafting table. Nech to máme symetrické a aj tretiu pec, lebo to bude celkom rýchle a podľa mňa aj dobré.
Počkaj, ale aby sa mi to tam vmestilo, tak teda aby to bolo pekné, tak to musíme urobiť takto. Tým pádom aj tie torčky musíme takto dať. Jo, tak a už iba tu pec a tak. Nádhera a už tu máme, ok, ale tu musíme dať vážne, že menej uhlia. Takto. A sem dáme toto meso. Tak, to asi nám vystačí. A to, čo sa prvé dopečie, tak tam dáme ten koper. A čo budeme teraz robiť? Asi sa pôjdeme vyspať, alebo... Pôjdem si asi spraviť, ale ešte tú sekeru. Či? OK, ale najskôr krompáč, to bude dobré. Bum, máme železný krompáč. To je nádhera. A teraz si môžeme spraviť štít. To je ešte tiež... Prosím, nech sa nerobí štít takto. Že sa nerobí. Nie, my potrebujeme jedno drevo. Nie, mne sa tak nechce ísť. Ale OK, už tam sú zombíci, takže sa ideme vyspať. To je múdry ťah. A jo. Už bude pomaly ráno. Jej, už je ráno. A OK, už sa nám pár vecí dopieklo a peče sa aj zombík. Veľmi vtipné. OK, nevidím tam ale žiadnych mobov takto cez dvere, ale ideme si najskôr pred železo, uhlie, predsto uhlie a meso, nemáme čo papať. Trochu si to tu takto rozdelím a dám sem takto koper a sem na týchto 13 môžeme dať... Počkaj, my vlastne musíme vypiecť ten kameň, aby sme si urobili podlahu. Takže to by bolo dobré, keby sme to urobili takto a máme prvú meď. Jo. Tam meď celkom rýchlo peče a tu nemáme nič, čo sa tam peče. Tak zoberiem ešte jeden tento koper a... Neviem. Asi by sme si mali ísť dať veci do čestiek, tak sem dám, že bloky. Jo, to bude asi stačiť. A sem dám také ostatné takéto blbosti, viete? Klasický survival. A jedlo neviem, ale toto jedlo si určite nenechám, to jem. Ale takto to asi podľa mňa celkom fajn, ale no. Ako to teraz ešte rozdelím, ale to vôbec neviem. Ale toto je podľa mňa celkom dobre a sem by som dal ešte aj toto orečka, ale počkaj, nie, či takto je dobre? Ja neviem, ok, vieš čo, nie. Bude lepšie, keď to dám akože takto sem, nech to mám tak rozdelené. To bude podľa mňa celkom dobre. A OK, tak tu sa robilo mega veľa vecí, tak počkaj. Ja nemám toto počkaj, ja z toho urobím urobiť kocku. A jo, máme to. Takže keď toto takto urobíme, tak máme 8 tých bríkov, ktoré budeme potrebovať. Takže toto ideme takto trošku vykopať našu zem a pekne to tam dáme. Jo. Tak urobíme na začiatku také L-ko, ale tamto vôbec ale netreba po tú pec, lebo to nebude vidno, keď tam bude aj obsidian alebo také dačo, takže to môžeme dať hlínu. Tak, môj bože, ešte takto. A jo, náš koper sa už dopiekol. Takže zoberiem ešte to uhlie a... Počkaj, dám ho sem. Tak, zoberiem ešte tento kameň. Počkaj, a ešte tam priložím a zoberiem tieto kamene. Tak. Jaj, no. Ideme, to sme zase šmykla ruka. Ideme urobiť túto kocku ďalšiu. 8, no tak to sa môžeme rovno ísť takto dať. A ostávam 2, tak... Dám to po tú truhlicu, alebo to je jedno, aj tak to tam budem musieť dať, tak vykopem to takto 2. Tak. A jo. Ďalšie 2 kamene. Počkáme si urobíme na ten jeden. A jo, máme to. Tak ideme sem do crafting table, dáme sem tieto 4 a bum. Môžeme ich znova kopať. No, to je jedno. Lebo budeme sa tu mať také trošku stávanisko. Ale to je úplne jedno. Ideme sa ale asi nejakam pozrieť. A možno... Nie, idem. Nikam nejdem. Naspäť sem. A jo. Tu už máme 3. A idem si urobiť asi nejaký armor. Či?
OK, urobím si nejaký chest plate, to bude dobré. Tak. A s týmito štyrma, OK, ja s tým ešte počkám s tými štyrma, ale ten chest plate si dám, ako vyzerám. OK, to je celkom dobre vyzerám. Jo. Tak, to tam nepatrí, patrí to sem. Nádhera, a tu už máme trochu kameňa, takže ideme ho vypiecť. Teda, počkať. Urobím si sekeru a pôjdeme na polovanie. Či? Vzí nápad? O nie. Začalo pršať. To nie, to je najhorší čas na začanie pršania. O môj Bože. O nič. Tak vyzerá to tak, že tu budeme musieť ostať, sa tu nudiť. A nie, nebudeme sa nudiť, budeme vypekať naše želiesko, teda náš šuter. Železo už máme vypečené a máme z toho krumpáč. OK, tak idem si to spraviť ešte vácej, teda budeme ešte vácej potrebovať určite. Tak ja toto takto spravím, aby som to vykopala aj takto. A takto to tak pripravím, aby som to tu mohol rovno takto dať. Tak a rovno nám to vyšlo. Super. A teraz môžeme rovno ísť spraviť ďalšiu várku. To je celkom dobré. Tak. Ale asi to pôjdem spraviť pod postele. To bude celkom zaujímavé, ako to spravím. Počkaj, dotiahnem to. Nie, nedotiahnem to. Ale jak to spravím? Počkaj, ja keď tam dám bloky, tak ono sa mi to posunie, nie? Áno. No múdry som. Tak. Keď to už máme, ale tu máme 3, nie. Ešte jeden potrebujeme a bude to úplne dobre. Tak, nádhera. A máme 4 rovno, takže môžeme ísť zrobiť ďalšiu várku. Bože, toto sa nejako rýchlo vypeká, nemá tu nejakú zrýchlenie, ten tick rate, či ak sa to volá, viete, že sa zrýchlej veci. Keď ale neprenastavila som to, tak by to malo byť na 20, nie na základnom, nie? OK, ale vonku to nevyzerá úplne dobre, stále prší. Tak, počkať. Tak. Jo. Tuto môžeme asi dať tú hlinu a jeden kameň potrebujeme. OK, už to začína trvať trocha dlhšie, ale stále vonku prší. Prečo? To je tak otravné, že musí v kúse pršať. Musí v kúse pršať. Tu. OK. Ježišmaria. No tak ja som profesionál. Tak a už máme konečne 4 kamene vypečené. Takže sa môžeme ísť rovno urobiť tieto tehly, či jak sa to volá. Bricks. To sú tehly. Dobre. Robím to rovno aj pod strúhlicou. Nech to máme už takto vybavené. A idem sa pozrieť. OK, máme 3. Bože, prečo mi to v kuse musí vyjsť na 3? Proste v kuse mi to vyjde na 3. Ja tomu proste nechápem, ale v kuse to vyjde na 3. Jo. Ideme si urobiť znova tieto 4 a ideme tieto dve už dať iba sem a to už... kam som ju dal? Počkaj, prečo ju nemám? Ježiši Kriste. Ja som to dal na tačku, že? To vôbec ide takto? Počkaj. Jo, to ide, tak je cool. To som nevedel. Tak sa dobre, to budem využívať. Jo, idem... OK, toto meso, či mám si ho dať? OK, nie, nedám si ho, počkam potom. A potom si dám to porádne, ten beefsteak. Ale mám 165 fps. 164, 165, tak nie je fajn. Teda, nie, že nie je to dobré, ale toľko vlastne mám v kuse, takže... ja viem, môj počítač nie je vrcholný, ale nie je zlý. Počkaj, vlastne ja keď dám sem túto várku, tak mne vlastne ostáva už iba 8 kameňov. Ľudia, my už skoro máme celú zem. To je perfektné, ja tomu neverím normálne. Normálne sa mi nechce veriť. No bože, už mi daj ten kameň. Posledný, počkej, nie, vlastne ešte jednu várku budeme potrebovať. Aby sme, chápete, aby sme urobili ešte tých posledné 4. Lebo tu máme 4 a 4.
Takže teraz urobíme oh môj bože. Mne sa rozbila lopata. Nie, moja lopata, moja prvá lopata. Ok, to je jedno. Ešte 2 kamene potrebujeme. To je nejaké pomalé, sa mi zdá, ale to je jedno. Tak počkáme a dokončíme konečne. Konečne dokončíme našu podlahu. Možno to extrémne dlho trvá. Bože, posledný kameň. Áno, môžeme ísť dokončiť našu podlahu. Ale jo, ideme to rovno dokončiť. Tak urobíme rovno tieto bricks, stone bricks, neviem. Je to ale celkom pekné. Mne sa z toho páči stavať z toho materiálu. Neviem ako vám, ale mne sa tie bricks proste takto na podlahu alebo strechu, mne sa to proste páči. Jo. A myslím, že to tu vyzerá celkom dobre. Mám taký pocit a jo. Vyzerá to dobre. Jo, ale pardon ľudia, chvíľku som nenatáčal, lebo sa mi pokadilo natáčanie na konci, už keď som sa vracal sem a išiel som ukončiť klip, ale toto je všetko, čo sme z polovania urobili. Jo, ak mi neveríte, neviem ako vám to dokázať, lebo mi nešlo natáčania. Tak idem si dokončiť asi armor, lebo máme mega veľa tejto kože. Tak a idem si rovno urobiť aj tie medené topánky, lebo prečo nie? Budeme mať už celý armor. Oh môj bože, my vyzeráme strašne dobre. Neviem prečo, ale táto kombinácia sa mi strašne páči. Ale zoberiem si uhlie a idem reálne, že vypekať polku mojho inventára, lebo mám strašne veľa, to máme sa 32 stejkov, však to ani slon nezje, bože môj. Tak to máme rozdelené, dáme to takto, ale my máme strašne málo uhlia, my musíme ísť, že pre uhlie okamžite. Ale dokážem si urobiť tak kúšony? Nie, prečo? Ja som si chcel urobiť tie podsedáky, ale vyzerá, že musím si updatenúť verziu a nejdu ani slabý. Takže jo, asi v ďalšom snapshote a ja idem asi trochu sa tu popozerať a idem rovno si aj pre uhlie. Ale táto area je celkom obrovská, ako, ja viem, sme iba 70 blokov nad zemou, akože nad minuskou, ale keby sme boli, že 170, tak tu máme emeraldy. Ale zase je ťažšie sa dostať do minusky, kde sú diamanty, takže podľa mňa je toto dobré, lebo emeraldy sú celkom, ako hej, je to cool, keď máte emeraldy, ale nie sú vám v podstate na nič, lebo Minecraft nevie pridať emeraldový armor, to by bol tak cool, bože, však od škôlky, no, od vtedy, čo som začal hrávať Minecraft, sa divujem, prečo nie je emeraldový armor, bože, ja to tak chcem, a za 7 rokov, či aj viacej možno, Minecraft nevedel pridať, pridal veľa, ako veľmi dobrých vecí, ale jo, proste, není to isté. Toto už sa dopieklo, a sa môžeme to takto prihodiť a čo s tou vlnou idem spraviť? Ja aj si dám sem a rovno aj tento kameň a vajcia idú sem a aj semiač. Počkej, jedlo som môžem dať sem dole, je dobre, a semiačka tam. A jo, toto je celkom dobre a ideme sa vyspať. Takže už konečne spíme a už nespíme. Ja by som s takýmto dlhým spánkom vážne prežil v reálnom živote, ale toto je Minecraft a myslím, že by sme mali ísť pre nejaké uhlie. Takže plne sme nazbierali veľa uhlia, ale tam je železo. Takže sa idem pre ňo proste. Tak, toto vykopem, prosím, nech tam budú 3 železa. A nie, sú to iba 2. Ok, to nevadí. Ale ja si idem ešte pozrieť, ako je to hlboké. O môj bože, tak toto je veľmi hlboké. Chcem sa tiež, ale môžem ísť niekedy pozrieť, ale vtedy, keď som nenatáčal, tak som videl obrovskú dedinu, ktorá mala, viete, tú pekáreň, nie pekáreň, jak sa to volá. To je cool. Jak sa to volá, viete, takú, vôbec neviem, jak sa to volá, to je jedno. Blacksmith, áno. Kováreň, alebo také dačo. Nejaká taká kováreň, alebo taká blbosť.
A zatiaľ sa nám vypiekli všetky mäsa a môžeme sem rovno toto mäsko sa vypiecť. No paráda, už sa nám to všetko robí pomaly automaticky. Iba tieto dve železa a pôjdem asi... Inak ale táto podlaha sa mi extrémne páči, ja neviem prečo. Sú to kachličky, ale v Minecrafte to vyzerá strašne pekne. Alebo iba pre mňa napíšte do komentárov, či sa to aj vám páči, alebo iba mne. Ale je to proste strašne pekné. Jo. Ale to robí také otrusinky, keď do toho búchate. To si zatiaľ asi v Minecrafte ešte nevšimol. Tak pekne toto ale sem odložíme, aj toto železo a... Počkaj, idem si ešte spraviť ten shield. Počkaj, po slovensky štít asi sa to po slovensky povie. Ale myslím, že by sa to malo robiť asi nejako takto. A sem to dáme takto. A sem takto možno? Jo, tak sa to robí. Tak máme už aj štít, jej. A tak všetko to dáme na porádek. Toto si dáme rovno do ruky a jo. Tak ľudia, dúfam, že sa vám táto séria páčila. Dúfam, že mi dáte like a odber a zvonček, nech nezmeškáte ďalšiu epizódu a jo. Tak, majte sa veľmi dobre. Tak zatiaľ, čauky!